Dobre, nazdar deti. Evo, tu sme v tomto týždni, zase máme 2 hodiny a troška, znamená, už sa aj pripravujeme pre kontrolnú, ktorá bude, znamená, idúci týždeň, podľa toho plánu, ktorý som vám dal. Presne, ktorý dátum závisí, ktorá ste trieda, pozriete si tam ešte raz. Ja myslím, že na Classroom máte rozber všetkých kontrolných. A ak vidíme, čo budeme robiť, znamená na tieto hodiny ešte aj, potom vám poviem, čo znamená čo, na čím za kontrolu. Nachádzame sa na 49. strane, to je 11. úloha. Evo, ak vidíme, kde to bude v učionici. Spamätám vás, učili sme sa skôr prídavné mená, znamená v nominatíve, ein, eine, aj keď máme neurčitý člen kein, keine, povedali sme jeden malý rozdiel, keď je keine v množnom čísle, zjavuje sa koncovka pri prídavných menách en. A to bol jediný rozdiel. Ináč všetky koncovky sú isté pre mužský, ženský, stredný rod. Znamená, máte r, s, v množnom čísle jedine keď je kein, potom v množnom čísle máte en. To bolo pre nominatív. Čo ďalej sleduje je akuzatív a to vám ukážem, len ak vidím, či... Dobre, znamená, túto úlohu by sme mali prečítať. Ja teraz to nejdem všetko čítať, pretože môžete si aj sami, môžete vyzrieť, kde sa nachádzajú prídavné mená, ich koncovky, povedzme, túto einen, großen Traum. Prečo je en? Pretože je der Traum mužského rodu a tak ďalej. Tak máte na rôznych miestach tu prídavné mená, kde si môžete preveriť, koľko ste zdolali tieto koncovky. A tiež túto v úlohy pod B máte cvičbu, kde môžete vidieť, čo ide s čím. A tu je už veľmi výhodne, že máte farbami označené, povedzme Leben zeleným, das Leben, stredný rod, znamená, môže byť len prídavné meno, ktoré má koncovku es, neues, gemütliches, nemôže byť nič iné. No na taký spôsob môžete trocha cvičiť tieto prídavné mená a pozrieme si túto sovu, kde máme teraz prídavné mená, ktoré sú z pravej strany kolóna, akuzatív. A môže vyzerať ťažko, ale zase sa stáva len jedna malá zmena. Spamätáme sa, akuzatív je pád, ktorý odpovedá na otázku koho čo, alebo wen was po nemecky, znamená wen was. Pozrite si koncovky, ktoré sú v mužskom, ženskom, strednom rode, v nominatíve, znamená ein, kleiner, Bruder. V akuzatíve einen kleinen Bruder. Znamená, rozlišuje sa, že máme v akuzatíve einen, kleinen. Pozrite ďalej, stredný rod, ein neues Leben, akuzatív. Nominatív, eine deutsche Familie, akuzatív, eine deutsche Familie. Isto. Množné číslo, nette Gasteltern, množné číslo, akuzatív, nette Gasteltern. Všetko isté, len sa stáva zmena kde? Pri mužskom rode, takže nemáte viacej koncovku r, ale máte koncovku n, ale tiež aj neurčitý člen ein, viacej nie eine, ale einen. Znamená, čím máte einen, musí byť aj prídavné meno s koncovkou n. To je jediný rozdiel a to treba sa naučiť. Takže už potom budeme vedieť aj prídavné mená v nominatíve, keď máme ein, eine, kein, keine, aj prídavné mená v akuzatíve. Aj potom všetko vieme, znamená, a to aj precvičíme. Vidím, či máme tu nejaké príklady. Povedzme, viele Wünsche, Ergänze, Tabea möchte, Tabea chce, Sprache lernen. Die Sprache, znamená, ideme romániše, koncovka a teraz samozrejme bude eine. Znamená, môžete ísť odzadu, je ľahšie riešiť. Meine Schwester und ich möchten,
möchten, my chceme, čak, dajte pozor, množné číslo, ale muzeum je das Museum, znamená, keď je das, bude historisches, ein historisches Museum besuchen. Ich will viele Fotos machen, deswegen kaufe ich Kamera. Ja chcem veľa fotky robiť, preto si kúpim akú kameru. Die Kamera znamená neue, čak, aj keď je ženský rod, koncovka je e. Papa will sich Auto kaufen, oco si chce to auto, schnelles, ein, čak, stredný rod. Zase môžete všetko to preveriť a potom na konci zbadáte, či ste spravili dobre, či nie. Tak vidíme túto druhú cvičbu. Dobre, tu by ste mali doplniť tieto koncovky, ktoré máte vlastne v texte Victoria's Tagebuch, isto tak, čak v knihy. Znamená, teraz nie je to potrebné, aby som tu dopísal to, čo máte v knihe a môžete si prepísať. Znamená, to tiež nejdeme robiť. Môžete si pozrieť samozrejme video tu, ktorý máte, ale ja teraz zase to nejdem. Ja idem ďalej na 12. úlohu. Tu máme prechádzku cez Weimar. Čak. A teraz to, čo sa ešte naučíme, znamená popri prídavných menách, sú tieto veci. A pozrieme si sovu. Znamená, keď rozprávame, kde sa niekto nachádza, žiadame datív. Datív určitého člena, der, die, das, sa stáva dem pre mužský aj stredný rod a die sa stáva der v ženskom rode. Znamená, to si zo 6. triediach sa pamätáte, ale už sme to robili znovu a znovu. V množnom čísle je den. A teraz je to tu nejaké predložky, čak, ktoré sa tiež treba naučiť. Ktoré sú predložky? An, auf, in, unter, über, hinter, vor, neben, zwischen. Znamená, to sú predložky, ktoré treba sa naučiť. A ja vám teraz poviem a vy si môžete zapísať tieto predložky do písanky. Znamená, predložka an je pri, predložka auf je na, predložka in je v, predložka unter je pod, to sme robili v 6. triede čak. Über die Straße a tak ďalej, znamená, to je cez, alebo ponad, závisí. Hinter je poza, vor je pred, neben je vedľa a zwischen je pomedzi. Znamená, to sú predložky, ktoré používame, keď chceme rozprávať, kde sa niečo nachádza. Znamená, žiadame datív určitého člena, ako čo máte tu farbami, čak označené, v závislosti od toho, ktorého rodu je podstatné meno. Dobre, no tak potom by sme vedeli aj tuto, znamená doplniť tieto slovka, lenže tu teraz ani nemáme také niečo, čo sa vyžaduje, čo sa týka predložkov. Die Touristen, čo tu by sme dali? Sitzen, povedzme, auf der Wiese, neben dem Schloss. Goethes Gartenhaus ist mitten im Park. Das Denkmal von Goethe und Schiller môže byť steht vor dem Nationaltheater, stojí Viktor und Jan, stehen an der Bushaltestelle alebo niečo iné, závisí teraz, tu máme sitzen, liegen, hängen, stehen, dobre? Znamená, spróbovali by ste doplniť tieto a vidím, či som tu mal ešte niečo. No tak toto by bolo aj všetko. Čak 13 to ešte troška načílim porovnať, čak čo pasuje. Die Post, čo je značka pre poštu, samozrejme písmo, čak. Čo dáme značku za hotel, znamená hotel bude toto, čak. Krankenhaus, čo bude nemocnica, povedzme tu na dov, čak, die apotéky a tak ďalej. Banka, vidíte tu znak pre doláre, čak, toto som nedal, die Post, die Bücherei, knižnica, das Hotel, tu je das Hotel. Dobre, to by bolo všetko to. Ja som prešiel cez toto ostatné rýchlejšie, lebo som chcel, aby ste si všimli to, čo bolo dôležité pre
kontrolnú a pre kontrolnú budú prídavné mená, čak, aby ste ich vedeli doplniť, znamená dostanete vety, doplníte prídavné mená, naučíte sa koncovky pre ein, eine, kein, keine a takisto aj pre akuzatív, lebo len mužský rod je inakší, znamená to je to, čo vlastne vás čaká na kontrole. A ešte možno, ak bude nejaká predpona z týchto vlastne predložka, ktoré som tu napočítal, znamená stehen stáť, sitzen je sedieť, liegen ležať, hängen je visieť a potom tieto predložky an, auf, in, unter a tak ďalej treba vedieť použiť čak, takže dáte určitý člen do datívu. To by bolo všetko, znamená, budeme cvičiť na hodine to, opakovať aj na idúci týždeň potom. Ja verím, že budete schystaní, lebo sme už minulý týždeň cvičili na kontrolu. Tak to by bolo všetko a ak máte